Niekedy sa im nedarí. Dobrý večer, ospoloch. No vás... Vysvetlíš mi, že čo tu deje? Vždy dobre zabavia. Vieš, kto mi volá? Tak podľa výrazu tvári typujem tak George Clooney, ne? Sledujte najúspešnejší slovenský sitcom. Zuza niekde zapotrošila môjho vnuka. Ja teraz nemám čas na vaše neodolateľné ponuky. Susedia. Od pondelka do soboty o 19.45 na Dajto.